Informovaný súhlas rodiča. Tak ako som vám už spomínala, moje deti mi nepriniesli tento rok zo školy na podpis ani jedno jediné tlačivo. Čo na to GPR? Nepotrebuje škola pre tento školský rok 2024/25 súhlas rodiča so spracovaním osobných údajov dieťaťa? Ministerstvo školstva predstavilo širokej verejnosti a chce zaviesť 89 noviniek. Pre vás je najdôležitejší 88. bod. Má jasné pravidlá, budem ho citovať. Keď sa škola rozhodne poskytovať výchovu a vzdelanie nad rámec školského vzdelávacieho programu alebo nad rámec inovácií, ktoré sú zapísané v katalógu inovácií, mimochodom ešte žiadny nie je, bude tak môcť urobiť na základe prerokovania pedagogickej rade školy a rade školy, alebo informovaného súhlasu rodiča. To znamená, že váš súhlas už nebudú potrebovať. Toto expresné zavádzanie noviniek do praxe je prinajmenšom zvláštne, nakoľko tieto novinky ešte neprešli schvaľovacím procesom v Národnej rade Slovenskej republiky. Ani sa nenachádzajú v aktualizovanom 1. septembra 2024 školskom zákone číslo 245 roku 2008 zbierka zákona o vzdelaní a výchove. Ten bordel, ktorý tam teraz spravili, je neuveriteľný. Tie zákony majú svoje čísla, podpísmená, odseky a teraz niektoré z nich vynechali, niektoré pridali, niektoré prehádzali, aby spôsobili chaos. Nakoľko v minulosti som vám mnohokrát dávala do pozornosti paragraf 144, napríklad pod písmenkom L, teraz sa to nachádza pod písmenkom K. Takže treba si znova naštudovať celý školský zákon. Niektorá tá aktualizácia, aj keď je to nové, tam ani nie je vyznačená. Napríklad paragraf 30, ktorý mal pôvodne 8 odsekov, má teraz 6, toho 3 nové. Pôvodne bol odseku 6. V základnej škole môže pôsobiť aj asistent učiteľa. Bodka. Teraz po novom je pod číslom 4. V základnej škole môže pôsobiť aj pedagogický asistent, školský digitálny koordinátor, odborní zamestnanci, školský podporný tím a zdravotnícky pracovník podľa paragrafu 152a. Ten vás ďalej posúva v odvolávke v bode 2. Zdravotnícky pracovník podľa odseku 1 poskytuje dieťaťu alebo žiakovi školy zdravotnú starostlivosť výlučne na základe informovaného súhlasu rodiča. To vás posúva ďalej na paragraf 91b. Ten sa odvoláva na zákon o zdravotnej starostlivosti. To sú situácie, kedy môžu vykonať zdravotnú starostlivosť aj bez vášho súhlasu, napríklad v život ohrozujúcom stave a podobné situácie. Nová školská reforma je po slovensky digitalizácia žiakov, zavedenie zelenej planéty a inakosti, rôznorodosti, normálnosti. Voči tomuto poslednému bodu je to vlastne aj špecifikácia, ktorou sa môže uberať základná škola, ak si tento smer vyberie. Inakos som vypracovala nesúhlas, ktorý si rozoberieme na budúce, aké máte práva a aké zákony sú na vašej strane, aby ste sa mohli brániť. Zbierka v záujme ochrany našich detí do budúcnosti stále pokračuje. Stačí prispieť aj iba jedným jediným eurom. Veľmi nám to pomôže, keď sa zložíme viacerý z nás. Transparentný účet vidíte aj na obrazovkách.